Takže čaute ľudia, to je Parix, vítam si ďalšie video a v tomto videu budeme hrať The Baby in Yellow, alebo v preklade Dieťa v žltom. Proste, to je to isté. What? Prečo sa na mňa tak kúkáš? Big Baby. Čau, zahrám si s tebou basket, hop. Jaj, to som netrafil. Čo? To čo bolo? Dobre, čo mám urobiť? Feed the baby. Ideme asi do kuchyne, nie? No, mám ťa nakrmiť. Alebo ja nakrmím seba? A tak seba. Však, aj tak ťa nikto nemá rád. Čau. What the fuck, kde je? Neplače, dobre. Dúfam. Otvoriť chladničku. Pick up bottle, alebo neviem čo to je. Tak je. Fuj, sa posrala. Dobre, ideme ťa asi prebaliť. Hop. Tak, posluchaj. Ty, hovoril som ti posluchaj. Tak, a teraz idem ťa dať do postele. Dúfam, že aspoň tam budeš poslúchať. Je ti to jasné? Tak, dobre, ticho buď. Tak, kde je svetlo? Tak to je jedno, čau. Nemusím mu zhasnúť. Dobre, nemusím, lebo tam žiadne svetlo ani nebolo. Dobre, ideme si sadnúť na gauč a idem... To je. Aha, dobre. A ja si idem sadnúť, keby to išlo. Aha, ja mu musím nejakú knihu prečítať. To je smutné. Ja mu čítať nechcem. Dobre. Ahoj, dievča, chceš toto počuť? Oh my god, sadnem si. Tak, kde bolo, tam bolo. To sa mi nechce čítať. Hopa, ani to sa mi nechce. Potom bola mačka, zbila ju a dobrú noc. A spí. Tak, a konečne si môžeme ísť pozrieť telku. Dúfam, že to decko nás už otravovať nebude. Konečne si môžem sadnúť. Jaj. Prvý deň dieťa to má hneď toto. Čo, plače? Počujem pláč. Hej. Čo tam robíš? Idem ťa... Prečo si otvoril dvere? Ty. Jaj. Nemáš zač. Ja ťa zbijem. Čo tu reveš? A choď zas do postele. Ježiš, my sme v Matrixe. Normálne. A spí. A dobrú noc. Ježiši, čo mám za spraviť? Aha, musím mu dať plišaka, kód. To je toto, ne? Toto. Uaj! Aha, to je sheep, to je cat. Tak prečo tam je napísaný kód? Ako ona chce cat a tu je napísaný kód. Prečo sa mi okolo toho niečo krúti? To som nechcel. Reklama. Dobre, to je koniec. Teraz si konečne môžeme oddychnúť na náš pohodlný žltý gauč. Neotravuj ma. Konečne, dobrú noc. Čo sme dohrali, Alebo čo sa stalo? Čo je? Reklama! Thanks for playing, to som akože už dohral. Night 2. Let's go. Tak, dieťa tu není a kde bude? Ahoj. 10 sekúnd som bol bez teba. Zase ťa mám dať do chladničky? Ne, počkaj, fľašu mám vybrať chladničky, ale to neznamená, že ty tam ísť nemôžeš. Dobre, neplač. Tak. Nerob mi zle, chcem ťa nakrmiť. Za to, že mi robíš zle, tak pôjdeš pekne sem. Ospravedlň sa. Ty sa neospravedlníš? Daj mi to. Kam si mi dal fľašu? Kam si mi ju dal? Ježiši, prečo to lieta? Kamo? Chceš na zadok? Ja ťa nenakrmím. Teda čo nenakrmím, neprebalím. A tak dobre, prebalím ťa. Ide toto? Let's go. Hopa. Ne, počkaj, ja som netrafil. Nie.
Dobre, to je jedno, idem ťa prebaliť. Tak, plienku zoberieme. What the fuck? To si ty? Ty? Come on. Wait, stoj. Kde si? What the fuck? Stoj. Hej, what? Ty čo si zjedol? No zjedla plienka. Ha, tak ti treba. Ha, toto jej dám ako prebalenie. Toto by som možno. A ty ma nehaj. Pick up. Ideš zás do postele. Hej, ty si satan. Ty satan jeden. Ideš do postele. Je ti to jasné? Nekúkaj na mňa. Nekúkaj na mňa. Mám zás príbeh. To už je niečo iné. Let's go. Tak, sit down. Neviem, čo bolo. Nejaká žena stretla zajaca. Oj! Čo si agresívny? Dobre. Put in the code. Ne, počkaj, my sme čítali o zajacovi. Hopa. Je šťastné. Počkaj, mám pokračovať? To sa ne. Tomuto dieťatu sa nezaslúži ani... to je jedno. Hop, hop, hop. Blá, blá, blá. Koniec. Spí. A už ma nehaj. Chcem žiť normálny život. Nie sa tu starať o nejaké 3-ročné dieťa, ktoré posadol satan. Dobre. Idem. Hej, ja chcem spať. Kto je tu? More. What? Máme toaster 4000. Musím ho dať sem. Tak. Dobrú noc. Konečne. Stále ma tu otravuje nejaké dieťa. Come on, ne, zaspí. Spí. Let's go. Máme to. A čo teraz mám zase čakať? Dobre, prestrihneme si to. OK, ľudia, máme noc číslo 3 a nebudem zdržiavať. Poďme na to. Let's go. Dieťa tu není. Zmizol vám toaster 4000. Je v koši. Není v koši. Toastmaker. Ježiš, zás mám ísť po schodoch. Ježiš, prečo ma tak týraš, dieťa môj? Kto vie, že si môj? Ja nejsom satan. Dobre, čo chceš? Come. Leave the door. A už ma nehaj. Ja si idem urobiť svoj toast z toasteru 4000. Let's go. Dám toast. To dám sem. A čo si dám? Ja si tam dám sír. Sír. Tak. Nice. Dám si tam ešte rajčinu. Tak. A dám si tam ešte šunku. Tak. A dám si tam ďalší chleba. A tak. Make toasty. Dúfam, že to nevybuchne ako v tej trube. Oj! Ne! Ne! Nerob mi zle! Ježiš, mne je zima, ako v tej chladničke. Kamo, ne! Ne! Prečo mi robí tak zle? Vždy chod doľava, doprava, doprava, doľava, doprava. Aj! O môj Bože, ľudia, ja som sa stratil. Fuj! Pomoc! Ja neviem, ja som sa stratil. Haló? Čo robíš? Škaredé dieťa. Ako reálne? Reálne? Fuj, čo si spravil s týmto domom? Prečo je taký... Nice. Prečo je taký... Oj! Ej! Snore zinfarktoval kvôli tebe. Nehaj, fuj, choď preč. Satan jeden. Škaredý. Teraz uvidíš, čo začne toho za... to boli dieťa, nerob mi zle. Toto ne. Ja som tvoj tatko, ja som ťa krmil. Loket? Aha, ja mám ísť sem. Ne, počkaj sem. Ja viem, tu je ten dude. Môj Bože, vypadni. Break, let's go, pick up. Poď, kde si? Satan, teraz prestaneš. Ja som akože vedel, že je Satan, keď mám takýto dudel. Tak, zomrel si.
Počkaj, zaspal si. Ideš zaspať. A teraz už budeš spať nadlho, lebo máš dudel. Oj, nemáš. Nehaj ma, dieťa. Ne. What? Kde to som? To je aké obrovské dieťa? Ja ti nechcem čítať. Prečo ma nutíš ti čítať rozprávku? Prečo? Kámo, ty si satán normálne. Ej, pick up. A ideš spať. To je jasné. Ja sa ťa bojím. Spí? Čo sa mu stane, keď mu dám zlého plišáka? Nič? Find book? Tak to bol dobrý plišák. Bolo nejaké škaredé. Nehaj ma, dievča. To čo má s ústami? Oj! Ja ti čítam rozprávku a ty ma chceš zabiť? Ty čo si král? Ja sa mu klaním. Čo? To je jedno. Ne, nehaj ma. Nehaj ma. Nie! Ne. O môj Bože. Ok ľudia, tu by som ukončil video. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a my sa vidíme u ďalšieho. Čus!